Čo tu prosím vás predávate? Predávam ľudovú keramiku, všetko je točené na hrnčiarskom kruhu. Alebo potom modelované tie reliefy, plakety. To je všetko vaša ručná práca? Všetko moja robota, áno. Máte na to dielňu? Áno, mám dielňu, pece, kruh. Všetko, čo je potrebné vlastne na to, aby ste mohli takéto veci vyrábali. Čo tu vyrábate a predávate? Vence, živé aranžmány, umelé. A ako dlho sa venujete takejto práci? Niekoľko rokov, ale len tak čisto ako hobby, zábavu. No, ste tu prvýkrát? Áno, prvýkrát. No a čo hovoríte na túto akciu? Tak bývajú aj väčšie akcie, ale tak je to také príjemné, je to také remeselné, takže... Aké sú reakcie ľudí, ktorí sa pri vás pristavujú? Tak akože veľmi veľa ľuďom sa to páči, ale zase na druhej strane sa im zdajú vysoké ceny. A... Tak ale aspoň ostávajú tie peniaze na Slovensku. Určite, medzi nami a neposielame tie zárobky vlastne aspoň do zahraničia. A čomu sa venujete, prosím vás? Čo vyrábate a čo tu predávate? Venujem sa drevorezbe, som ľudový rezbár a venujem sa modným doplnkom a šperkom z dreva. Rôzne drevené motýliky, spony, náušnice, kravaty, zrkadielka, vizitkáre, ale aj doplnky na Vianoce, vianočné ozdoby z dreva. Aké materiály používate? Prevažne drevo a potom priemyselné drevo ako preglejku technickú. Je buď orech, lipa, čerešňa. Čo to predávate a odkiaľ je zdroj vlastne tých potravín? Tak my sme domáca mäsovýroba Mijava. Zdroj je vlastne, a meso pochádza z PD Poriadie, takže je to slovenský chov a všetko, čo tu vidíte, je naša produkcia, to znamená, všetko je vyrobené slovenské a zo slovenských surovín. Ste tu prvýkrát, alebo chodívate sa pravidelne? Chodívame pravidelne na tieto trhy a na všetky jarmoky, ktoré stará Tura vlastne robí. Výborné, takže dá sa tu aj veľmi dobre nájsť, okoštujem neskôr. Povedzte nám, prosím vás, čo vyrábate a čo tu predávate? Z kukuricového šúpolia figurky. Materiál, vlastne, ktorý používate, je čisto iba to šúpolie? A drevo. Kombinované to s drevom. Ako dlho sa tomu venujete? Od roku 1970. Čo vlastne všetko vyrábate? Co sú postavičky? Je tu. A, no je toho veľa, ale nedá sa všetko donesť sem. Posledné, čo budeme robiť, lebo materiál je nedostupný. Čomu sa venujete? Čo vyrábate? Vyrábame špaldové medovníčky, bezlobkové medovníčky a... Také všelijaké. A aké suroviny k tomu používate, aby ste upiekli takéto dobroty? Suroviny používame prakticky špaldovú múku, bezlepkovú múku a samé kvalitné suroviny. Ste tu prvýkrát alebo chodíte sa pravidelne? Nie, my sme pravidelní, prakticky pravidelne chodíme. Tu už nás ľudia poznajú, takže... Takže aj tento jeden z kmeňových remeselníkov navštevuje každoročne túto udalosť a myslím, že je celkom spokojný a ľudia môžu byť radi, že takéto dobroty sa tu dajú kúpiť. No, medovničky od tajničky, tak tam sú všetky výrobky naše. Perfektne, takže medovničky od tajničky na internete si môžete pozrieť. A dnes vám tu ponúkam moje výrobky ako džemy, dressingy, pečené čaje, masažné olejčeky, čajové bylinkové zmesi, ktoré vyrábam svojimi rukami. Veľmi široký výber. Suroviny máte domáce? Ja vlastne pestujem ovoci, zeleninu, bylinky, zbieram v prírode bylinky a vlastne spracovávam to do podoby týchto všetkých produktov. Vidím tu nejaké čaje, aké napríklad máme? Máme tu čaje, taký ženský čajík, harmóniu na dobrý spánok, potom je tam čaj kašloško na kašel na prechladnutie, a napríklad zmes príduškač, veľmi dobrá na zápal plúc, zápal prídušiek. A v týchto fľašiach tuto máme? Tuto mám ovocné a bylinkové sirupy, ktoré vlastne vyrábam zo všetkého toho, čo doma dopestujem alebo nazbieram. Takže sú vyrábané klasickým, tradičným spôsobom, ako sa to kedysi robilo naše babičky. Nepoužívam žiadne konzervanty ani farbiva, takže sú to vlastne také, dalo by sa povedať, že biovýrobky bez certifikátu. Ja som Katarína a sme z Pagáčika, zo Starej Turej, z pekárne. Takže čo vo vašom stánku nájdeme? No, nájdete tu výborné pagáče, koláče rôzneho druhu, ktoré sú čerstvé. A dá sa povedať, že pagáče sú najlepšie na Slovensku. Z čoho vyrábate také pagáče? Z čoho vyrábame? Z cesta, ktoré sa robí každý deň. Nie je to ani
rozmrazovaný produkt, ani dopekaný. Jednoducho každý deň sa robí cesto z múky, z vajíčka, klasicky, ako to poznáme od babičiek a z domu. Pani Hamarová, k čomu sa prosím vás venujete vo voľnom čase? Čo využívate vlastne na to, aby ste tu nám mohli spestriť vlastne ten zoznam vecí krásnych na tomto jarmoku? Väčšinou sa snažím využiť prírodné materiály, samozrejme idem podľa dopytu, teraz sú Vianoce, takže vianočné ikebany, vianočné svietniky, vence, všetko je to ručne šité, je to vždycky skombinované s tou prírodou, takže tak asi mňa to baví. Ukludním sa. Ale máte taký relax, vlastne bez toho neviete vydržať. A ako dlho sa tomu venujete? Doteraz som to robila iba tak, akože pre známych a dneska som to prvýkrát. Máme tu možnosť okoštovať aj trdelník, takže zistíme niečo o tom trdelníku, odkiaľ pochádza a ako dlho sa tu na pán kuchár vlastne tomu výrobe trdelníkov venuje. Odkiaľ sú tie trdelníky vlastne? No, tak to je dlhá história trdelníkov, lebo no, na Slovensku sú populárne ako skalické trdelníky, ale piekli sa už začiat z Rakúsko-Uhorska a boli hodne udomácnené v Sedmohradsku. A tá história, keď som to študoval, tak siaha dokonca ešte na nemecký cisársky dvor. Super, takže takto ten trdelník vyzerá. Úžasne voní, nádherne. Tak takýto fantastický trdelník v supermarkete ani v žiadnom hypermarkete nekúpite. Je výborný. Čo sa ti to najviacej páči? Ešte len som prišla, ale veľmi sa mi páči táto peň a tieto makovičky, čo predáva. Chodíš sem často? Áno, vždycky. A myslíš si, že ľudia si všímajú to, že radšej podporia náš miestny trh ako nejaký zahraničný? Ja si myslím, že určite áno. Hlavne mladí si myslím. Čiže táto udalosť vlastne je aj o tom, že vlastne máme šancu aspoň trošku podporiť našich vlastných výrobcov a umelcov ako zahraničí. Presne tak, súhlasím. Ďakujem. Peč. Všetko by som si kúpila. A napríklad? Napríklad takéto šáločky krásne, do srdiečka. Že sú nádherné. Nádherné sú. A myslíte si, že ľudia tu vnímajú aj tú vec, že vlastne podporujú tým, že si kúpia takéto produkty náš miestny slovenský trh oproti tomu zahraničnému? Určite. Nech to len existuje takéto niečo. Takže podporujme našich miestnych umelcov a remeselníkov. Umelcov treba podporiť, presne tak. Ďakujem pekne. Prosím. Čo sa vám to najviac páči? Tá keramika je krásna. Už sme si kúpili niekoľko hrnčekov a veľmi pekné veci. Úžasné, ako no. Naozaj. No a potom určite grilovaný oštepok a občí sír. Ďakujeme. Čo sa vám na tejto udalosti najviac páči? Páči sa mi, že to je tradícia a že sa to oživuje a znovu to začína ľudí zaujímať. To sa mi na tom najviac páči. A myslíte, že si ľudia aj všímajú to, že je vlastne podporujeme tým, že kúpime tu na tých remeselníkov nejaký výrobok, že je to zaujímavejšie pre nás, že tie peniaze zostávajú tu na a nejdu do zahraničia? Určite áno, v každom prípade. V každom prípade treba podporovať našich ľudí. Takto to robia všade. Ďakujem pekne. Nie, za čo. Že vlastne na tomto jarmoku sa dá veľmi dobre pochutiť na dobrom jedle, na dobrom pití. A ešte tu máme ďalšie možnosti. Grilovaný oštiepok, grill sai, sajt, alebo neviem, ako to vlastne vysloviť, tak ja sa tu spýtam vlastne tohoto pána kuchára, že čo toto vlastne predáva? Čo to máte za maškrty tu na? Dobrý, predávame pološtiepky, s lechvárikom alebo so štiplavým, alebo predávame 4 druhy podplemeníkov, šunkový, klobáskový, oškvárkový a šunkovo-syrový. Skvelé, ako sa vám darí? Dosť dobre. Je to poriadku všetko. Takže ľudia si môžu pochutnať na samých dobrotách a tieto udalosti, takže odporúčam každoročne vlastne tu na v Dome kultúry Javorina si môžete prísť pochutnať na veľmi dobrých maškrtách, dobrotách, môžete sa najesť, pomosať si, okoštovať kadejaké dobroty a nakúpiť si ručné výrobky remeselníkov miestnych. Do starej Turej, Braňo Hargaš. Thank you.
Thank you.